V 15. kole Nike Handball Extra Ligy zvíťazili všetky 4 najvyššie postavené týmy. Rekordným gólovým rozdielom sa rozlúčil úradujúci majster Tatran Prešov s končiacim sa kalendárnym rokom na domácej palubovke, keď rozstrieľal nováčika z Bojníc 45-20. Tatran ušiel 7 gólovou šnúrou z 5-5 na 12-5 a 11-gólový náskok si vypracoval už do polčasu. Hostia, ktorí do Metropoly Šariša pricestovali len s 11 hráčmi, nedokázali vzdorovať a skóre v druhej časti narastalo. 12 presnými zásahmi sa zaskvel kapitán Oliver Rábek, ktorý premenil 3 sedmičky a zvyšok nastrieľal z hry. Viacerí domáci hráči zaznamenali po 5 gólov, okrem Tomášov, Rečičára a Fecha, aj Hernández a Kuran. Hosťujúci tým strelecky ťahali 5-gólový Michal Blaho a pivot Marek Páleš. Bojnice tak po sobotnejšom víťazstve nad Topolčanmi nestačili na rozbehnutého majstra. V tabuľke sú 9. a v poslednom kole kalendárneho roka v sobotu privítajú doma ďalšieho silného súpera Považskú Bystricu. Bratislavčania cestovali do Považskej Bystrice bez zraneného kanoniera Vladimíra Radkovského a pivota Radoslava Demka, ktorému sa v posledných zápasoch darilo. Tým trénera Martina Spuchláka, doplnený mladými odchovancami, dokázal držať s favoritom krok počas úvodných 15 minút. Domáci sa potom šnúrou 4 gólov odtrhli na 14-10 a po ďalšej 5-gólovej sérii po chybách hostí vyhrávali necelé 2 minúty pred prestávkou 19-10 a o osude zápasu bolo viac menej rozhodnuté. V druhej časti viazla ŠKP najmä komunikácia a spolupráca v obrane. Na svoje si prišli obaja považsko-bystrickí pivoti. Erik Žilinčík nastrieľal 5, Eduard Valášek 3 góly. Strakovci zveľaďovali svoj náskok a súboj bez väčších problémov doviedli do úspešného konca, ťahaný najmä skvelým Ivanom Bystrickým, autorom 11 presných zásahov. Bratislavčanom zabrala tradičná opora Marek Mikéci, autor 6 gólov, ku ktorému sa pridal štvorgólový krídelník Samuel Budinský. Považská Bystrica zdolala ŠKP 32-22, v tabuľke jej patrí tretia priečka za HK Košice s rovnakým počtom bodov. ŠKP je 6., keď ho preskočila Modra. S 12 hráčov pricestoval do šale košický HK, ktorý nič nenechal na náhodu a po mohutnom nástupe viedli zverenci Martina Liptáka v 9. minúte po 3 góloch Martina Straňovského 6-1. Do zostavy domácich sa po prestávke zapríčinenej zdravotnými problémami vrátil Adam Lukačín a hneď dal o sebe náležite vedieť. V priebehu prvej časti nasúkal do košickej siete 5 gólov a šala stiahla v 15. minúte na 2 góly. Od tohto momentu bolo pre hostí čoraz náročnejšie odpútať sa na vyšší rozdiel. Dokonca v 23. minúte strelil domáci Šimon Michnevič kontaktný gól. A s najtesnejším vedením odchádzali Košičania aj do šatní. Hosťom ale v druhom polčase vyšla skvelá pasáž od 40. do 45. minúty, vďaka ktorej išli do 9-gólového úniku, čo bolo pre mladých šalanov priveľké sústo. A napriek snahe a pekným momentom už svojho súpera nedobehli. 5 gólmi zaťažila konto HK trojica Adam Lukačín, Štepan Souček a Šimon Michnevič. Košičanov ťahalo tradičné trio Matúš Hriňák, Martin Straňovský a Patrik Hruščák, ktorí dovedne nastrieľali 25 gólov. HK vyhral v šali 34-26 a v tabuľke sa usadil na druhé miesto. Šala je 7. Novozámčania utrpeli v minulom kole domácu prehru s Považskou Bystricou, ale predvedenou hrou v druhom polčase si vyslúžili sympatie. Zverenci Petra Sporného, ktorí sa museli zaobísť bez Kocáka a Ňáriho, cestovali do Hlohovca a v zápase bohatom na góly držali s domácimi krok prakticky celý prvý polčas. Po šnúre troch presných zásahov od 27. minúty odchádzali do šatní s dvojgólovým náskokom 17-15. Zverenci Petra Dudáša a Samuela Mažára po prestávke zabrali. 5-gólovou šnúrou od 34. minúty sa postarali o dokonalý obrat. Odskočili na 23-18 a v rozlete ich nezastavilo ani vylúčenie Jakuba Antalu. Následné dvojnásobné vylúčenie hrajúceho trénera Samuela Mažára zámčania využili na skresanie náskoku na 3 góly. V sporte sa ale podarilo opäť odskočiť a udržiavala si pohodlný náskok. 6 minút pred koncom hostia šnúrov troch presných zásahov dotiahli na 28-30, ale Hlohovec si záver ustrážil a po víťazstve 34-31 mu patrí štvrtá priečka, 2 body za HK Košice a Považskou Bystricou. Strelecky ho najviac ťahali 10-gólový Lukáš Péchy, 7 striel nasúkal Mikola Melník a 5 pridal Gabriel Papp. V drese hostí exceloval 10-gólový Mikuláš Kučera a 6-gólový Ivan Timoščuk. Vatkerty a Šalgo pridali po 4 góly. Novozámčania uzatvárajú najlepšiu osmičku tímov.
Modra pokračuje v spanilej jazde, keď ťahá 5-zápasovú víťaznú šnúru. Na domácej palubovke to však s nováčikom zo Záhoria nemala z počiatku ružové. Zverenci Petra Olšavského, ktorým v minulom kole ušiel prvý bod zásluhou nepremenenej sedmičky v samom závere, nabehli na svojho súpera a postarali sa o vyrovnaný prvý polčas. Zásluhou ostrých spojok Samuela Valenta a Dominika Gricha sa neustále držali na dostrel a do šatní dokonca po presnom zásahu Gricha odchádzali hostia s najtesnejším vedením. Modrania zabrali po obrátke, šnúrou troch gólov odskočili v 36. minúte na 16-14. Ďalšia štvorgólová sa im podarila v rozpätí 43. až 46. minúty. 9 minút pred koncom už zverenci Miroslava Ochabu viedli dvojciferným rozdielom, aby napokon deklasovali súpera presvedčivo 36-21. Modru strelecky potiahli 8 gólový David Mišových, po 7 gólov pridali Tadeáš Kažík a Tomáš Čur. V drese hostí nastrieľali po 6 presných zásahov Samuel Valen s Dominikom Grichom, 3 pridal Patrik Walter. Modra v tabuľke preskočila bratislavský ŠKP a usadila sa na 5. priečke. Záhoráci zostávajú na 12. mieste. Topoľčany sa po 4 prehrách v rade dočkali víťazstva. Cestovali za ním do Košíc na palubovku bronzového týmu uplynulej sezóny Crows. V absolútne vyrovnanej prvej časti domáci doplácali na nepremienianie šancí, zahodili dokonca 3 sedmičky. Topoľčanci, ktorí pricestovali na východ s 11 hráčov, držali s vranami krok a po presnom zásahu najlepšieho strelca 9-gólového krídelníka Kristiana Filipejeho vyrovnali polčasový stav na 14-14. Hneď v úvode druhého polčasu potom odskočili po 3 góloch v rade na 18-14. Crows pokračovali v nepremienianí 7-metrových hodov, keď zahodili ďalšie 2 a hoci sa v 48. minúte po strele Maroša Hajníka priblížili na 2 góly, zverenci Dezidra Jakubičku a Viktora Donosa si dokázali onedlho vypracovať pohodlný 4-gólový náskok. V rozlete ich nezastavilo ani niekoľko vylúčení, keď pritvrdili v obrane, ktorá položila v tomto zápase základ ich úspechu. Na konečných 25-28 už len kozmeticky upravil krídelník Matúš Miňo, autor 4 gólov. Rovnako 4 zaznamenal v tomto zápase aj Roman Pecha, o jeden viac strelil Jakub Majírsky. Topoľčany potiahol okrem 9-gólového Filipejeho aj autor 5 presných zásahov Argentínčan Juan Paulóny. Topoľčany po víťazstve 28-25 poskočili v tabuľke na 10. pozíciu, naopak Crows sa posunuli o stupienok nižšie. Kompletné 16. kolo je na programe už túto sobotu, 18. decembra. Všetky zápasy môžete sledovať naživo prostredníctvom Nike TV.